Ahojte, ja vás veľmi pekne všetkých vítam pri ďalšej časti podcastu Tvoríme si život. A táto časť je pre mňa veľmi špeciálna, lebo môjim dnešným hosťom je Veronika Zelinka-Macková. Ahoj. Ahoj, alebo tiež Lady Vivian. Čaute. No, ty si veľmi veľa vecí, alebo teda máš veľmi veľa všelijakých, nechcem povedať, že zamestnaní, ale toho, čo robíš. Že široké portfólium. Áno. Chápem. A mám to, čo som o tebe našla, alebo čo viem, že si teda jednak burlesk tanečnica. Čo to znamená, si ešte povieme. Tiež si moderátorka, lebo máš vlastnú show. Talk show. Taktiež si herečka a pracuješ alebo edukuješ o body positivity. Môžeme to takto povedať? Myslím si, že si to zhrnula celku pekne. A ešte si vlastne inštruktorkou burlesku, alebo teda nejakou Ale to tak akože pani spadá to učiteľkou. pod tú kategóriu burlesk. No a ja keď som ťa prvýkrát uvidela teda na kurze na burlesk, čo je burlesk si ešte povieme, tak som si úplne povedala, že wow, že keď niekto povie, že žena, tak si akože predstavujem teba, lebo veľmi ma zaujalo, aká si bola jednak aj energická, že si akože mala takú veľmi príjemnú energiu, usmievavá, láskavá, zároveň si bola vtipná. Nebola som prísna? Počkaj, k tomu sa dostanem. A keď si začala tancovať a začala si nám ukázať choreografiu, tak si bola extrémne sexy, že si sa akože úplne zmenila zase na niečo iné. Ale dokonca si bola aj prísna. Tak, Že si vedela, že tá kombinácia bola práve že akože veľmi pekná, že aj som sa cítila dobre, ale aj som tam mala takéto, že chcem sa posunúť. Ja som rada občas prísna, pretože keď takto prídu za mňou ženy, dámy, tak by bolo smutné, keby ste odišli s tým, že nič sme sa nenaučili. No a občas treba byť na tie ženy prísne, ale s láskou a rešpektom samozrejme, lebo môjim cieľom je presne to, že aby ty si odišla, že a už viem toto, a už viem hento, a už viem toto. Áno, že zároveň som sa cítila ako, že aj sa posúvam, ale aj tak veľmi príjemne a bezpečne. No ale chcela som sa ťa na začiatok spýtať, bola si vždy takáto? Akože taká extrovertnejšia, všetko tieto kvality si mala? Alebo to bol presný opak napríklad v detstve? Vieš čo, premýšľam, ale ja som sa už od detstva venovala divadlu. Čiže divadlo ma sprevádza, že kompletne celým môjim životom. A tam to javisko mi dáva vždy tú možnosť, a dávalo mi tú možnosť byť videná, byť extrovertná, byť hlučná. Alebo občas, keď v takomto, ako ja hovorím, v tom normálnom živote ma je hrozne veľa. Že vie ma byť veľa. A veľmi sa snažím to tak akože brzdiť, zakrývať, schovávať, že radšej budem sedieť v kútiku, čo sa mi nikdy nepodarí, hej? A byť ticho, čo sa mi už vonkoncom nepodarí, ako byť práve tá, že aby tá pozornosť smerovala iba na mňa. Ale to javisko a ten burlesk mi to umožňuje plnými dúškami si to vychutnávať. Čiže asi som vždy bola takáto. Nemyslím si, že ma to nejako zmenilo povahovo, skôr ma to zmenilo vo vnímaní seba a ostatných a toho tela a tej sexuality a toho, že sa na javisku už nebojím byť žena. A to by bola veľká škoda podľa mňa, keby akože si taká, že sedíš niekde asi potichu. A možno občas aj nie, vieš, akože. Ja som to mala teda akože veľmi rada na kurzoch, tvoj prístup. No a aký bol napríklad tvoj prístup rodičov v detstve? Akože máš mala si niekedy nejaké bloky, ktoré ťa ako vypestovali možno nejako rodičia, alebo nie? My sme boli, a to stále tak hovorím, že taká krásna trojica, že ja, mama a babka. To sme boli, že vždy spolu, všade spolu. Dovolenky, veľa žien je občas na škodu, ale krásne spomienky mám a oni boli vždy veľmi prajné, veľmi dobré, prísne. Hej, to akože veľká disciplína musela fungovať, ale boli mi obrovským vzorom, že ako vedia byť ženy silné. A to myslím si, že to sformovalo mňa ako osobu. Že som taká, aká som, že mám tie zásady, že viem, čo chcem dokázať a keď to nepôjde oknom, tak to pôjde dverami, keď nie dverami, tak komínom, jednoducho, keď niečo chcem a je dobré, že to chcem a mám tú schopnosť a možnosť a nie je mi to proti srsti, alebo nie som v tom nejaká, že zlá, že nepatrím do toho sveta, tak sa tam vždy dostanem, lebo potom túžim. A považuješ sa za sebavedomú ženu? Určite. A čo vlastne ako keby pre teba znamená vôbec, že byť sebavedomá? Byť si vedomá svojej hodnoty, to je veľmi dôležité, svojej vzdelanosti a toho, čo viem naozaj. Popri tom ale musím ovládať všetky negatíva, ktoré na mne sú.
Ja presne viem, v čom som nedobrá, kde mám nedostatky, čo sú moje kritické miesta. Ak viem, tak na to mákam a pracujem. Ak neviem, tak nebudem dvojmetrová blondína, hej, akože... Akurát si vravím, že ono to vlastne má v názve, hej, že seba vedomá. Áno. Čiže si to vlastne... Som si vedomá samej seba. Ale aj tých negatív, že málo kedy na to zabúdame, že som úžasná, skvelá, talentovaná a čo ešte? Lebo to je veľmi dôležité vedieť si. Tým pádom mňa už nikto nemôže viac uraziť, ako viem uraziť sama seba. Nikto lebo nemá vieš, tú moc. Áno, keď ťa urazí niečím, vlastne čím nie si, čím vieš, že nie niekedy si. Niekedy ty si blbá, no kamo, napríklad. Jasné. Alebo neviem, čo si ešte môžu dovoliť, tak... A myslíš si, že sebavedomá žena ako keby už nemá strach vôbec? Má hrozný strach. To, že si sebavedomá, neznamená, že sa nebojíš. To, že si sebavedomá, neznamená, že si neveríš. To je jednoducho, podľa mňa to ide ruka v ruke. Neverím ženám, ktoré tvrdia, že nikdy nemajú strach, že nikdy nemajú stres pred vystúpením alebo pred nejakým predstavením. To proste nefunguje. Že možno nechcieť odstrániť presne tento strach, lebo on tam tak podľa mňa ako prirodzene je. Podľa mňa by bolo čudné, keby sme sa už nebali. Tým pádom by nám podľa mňa nezáležalo na tom výkone. Alebo by sme boli až tak ako prehnane možno. Nie, že prehnane sebavedomé, ale chápeš, taký ten už iný druh. Prehnane sebavedomé, to je také, že narcizmus. No, že to keď už nie vlastne... je také pekné. Že to už nie je ako keby to pozitívne, lebo sebavedomie je pozitívne. A myslíš si, že výchova ovplyvní to sebavedomie? Alebo určite. Je to... Akože myslím si, že je to aj trošku zakomponované v každej z nás, ale že určite môže veľmi robiť výchova veľa. Určite mne keby, napríklad keby ja som nemala podporu a nehovorila mi mama, že všetko dokážem a nepodporovala ma v tom, čo chcem a hovorila mi, že ty si taká, onaká, ty nikdy nič nezvládneš, ty si na nič, lebo aj takí sú rodičia, bohužiaľ. Tak asi... Sú podľa mňa iba dve varianty. Buď by ma to nakoplo a povedala by som ti, že aj ti teraz ukážem tú zmenu, že nemáš pravdu, alebo práve ten druhý variant, že by naozaj som tomu uverila a žila by som v tom. Môj otec takto trošku, on to asi nevedel, ale pristupoval tak, že mi stále vravel, pre Boha, čo to máš s vlasmi, čo to máš oblečené, vieš, ako to vyzeráš. A on to nerobil na schvál, tak jemu sa, samozrejme, ako bol to jeho názor, ktorý vyjadril, ale viem, že ma to ovplyvnilo. Akože viem sa toho zbaviť, ale... Vieš čo, ale občas nemusí hovoriť svoj názor. Nie vždy je náš názor dôležitý a podstatný. My nežijeme život toho druhého, aby sme ho úplne že komentovali. A to je ale zlé, že keď si dieťa, tak ty nevieš tomu rodičovi povedať, že stačí, ubližuje mi to. Alebo kamoške, keď nemusí to byť len rodič. Alebo spolužiakovi, alebo učiteľke, nejakej autorite, dajme tomu. Ty mu to nevieš tedy povedať, lebo ešte si dieťa. A nemáš nikoho, kto by si ťa zastal v tom okamihu. A preto sme častokrát, nielen ženy, ale aj muži, doráňaní, ubolení a potom sa správame nepekne aj voči ostatným, lebo nič iné nepoznáme. Je to tak, že to vo mne akože trošku utkvelo a potom som sa presne tak pozerala, že bože, to čo mám s vlasmi, tak na seba, hej, že to ako vyzerá. Ale ako zase... Tým, že som si to mohla uvedomiť, že je to teda z toho detstva, tak sa na tom celkom pekne dá pracovať. Dá sa, ale treba chcieť. Ano. A treba si to vedieť uvedomiť. No. Ja som zase teraz, že keď to naozaj niekde vidím, aj asi predvčerom sa mi stala taká udalosť, že som bola na jednej akcii spoločenskej, bol tam manželský pár a ten manžel veľmi nepekne zahriakol svoju manželku a sedeli takto hneď vedľa mňa a neboli sme si cudzí. Ale ani nie sme kamoši. A to by si normálne, že tep pod všetko, ja, že no tak kámo, toto ne. A dokonca tá jeho pani manželka nehovorí ani po slovensky, čiže mala aj takúto, že akože rečovú bariéru a on, neviem, čo mal za emóciu, že na ňu naozaj nepekne vybehol a potom som vybehla ja, ale veľmi akože kultivovane som povedala, že takto sa k ženám nemá spraviť, určite nie vonkoncom predo mňou a nie k svojej manželke. A ešte som povedala, on nie je tvoj boh, moja drahá, môžeš mu povedať. Dobre, ďakujem, máš pravdu. Kde sme? To ja mám taký, prepáčte, veľký ochranársky pud v sebe, keď to vidím. Či už sa to deje deťom, mužom, ženám, je mi to úplne jedno, pokiaľ sa to deje ľudskej bytosti, ale aj zvieratkám samozrejme, tak nedá mi nezasiahnuť. Treba ich konfrontovať, lebo vtedy tí ľudia sa zamrznú a zrazu buď si to uvedomia, alebo sa zahambia, ale to je jedno, vyvoláš v nich emóciu. Áno. Takže sa ťa treba bať.
Keď na teba bude niekto kričať, tomu ver. Tak ťa zavolám. Dobre. Poďme ďalej teraz k burlesku. Ako si sa k nemu dostala? Alebo prepáč, povedz možno najprv, že čo to vlastne vôbec je. Dobre. Ja by som začala, že celý tento svet burlesky vznikol, alebo že najprv vzniklo to herecké ja, Áno. z ktorého všetko ostatné sa ako keby nejako vyplynulo. Že to takto nejako postupne vzniká. Že to nebolo, že zrazu burleska a potom niečo. Jednoducho, že to umenie a to javisko som vždy mala v sebe. No a raz na jednej skúške v divadle prišla kamoška a hovorí mi, že vieš čo, že videla som na jednej sociálnej sieti, že nejaký kurz burlesk QE. A ja, že burlesk QE čo? Jaké QE? Čo je QE? A ja som tak, mi to nedalo, celý čas som na to myslela a potom mi to doťuklo, že teraz bol film v kinách so Cher a Christinou Aguilerou, po našom je to Variete, ale volá sa to, že burlesk. A ja, že to je toto. Ja milujem Christinu Aguileru, ja som ten film videla 1 000 000 krát. Chcela som byť ako ona, chcela som byť v tom živote, v tom priestore, v tej kráse, v tom voňavom svete inakosti a sexuálnej slobody a ženskosti a trblietok. A ja, že toto je ono? Ona, že áno, ja, že no tak tam idem. Tak som prišla, ale už na 3. hodinu, kde pani učiteľka... Takže to už bežalo? To už bežalo. Kde pani učiteľka Lota Lala mi teda povedala, že už máme 3. hodinu, že to už sa asi nedá. A ja, že no, tak ja tu ostanem, už skúsime to. No, ja tu ostanem, skúsime to. A nedala som sa, ostala som a zistili sme po 1. hodine, že OK, toto je svet asi kam patrím. Lebo tam sa spojilo všetko, čo som doteraz robila, alebo dovtedy, čo som robila. A fungovalo to na 300%. A takto s odstupom času, čo ti ten burlesk dal najviac do života? Myslím si, že som spoznala samu seba z toho ženského hľadiska. Že sa nebojím byť sebavedomá cítiť sa krásne. Lebo krása má milión podôb. A zistila som, že keď sa samozrejme mne nepáči každý, ani ja sa nemusím každému páčiť. Je to úplne v poriadku. Nemusím ho do toho nútiť, alebo ju do toho nútiť. A naučila som sa dotýkať sa a ladne kráčať, tancovať a pôsobiť. Mne to veľmi pomohlo aj na to javisko, že teraz keď prídem, čiže to pri moderácii alebo pri rôznej hereckej role, jednoducho kamkoľvek prídem, tak to telo inak pôsobí, lebo to telo už je naučené. Ja viem, čo je pekné. Viem, ako... Už nebudem inak stáť. Už sa proste postavím vždy, že si dám ten náš základný postoj, nejak s ním teda varírujem. To je taký veľmi sexy postoj, taký veľmi ladný, taký mačičkovský. Krásne tam vtedy vidno tie naše krivky toho tela, lebo každé telo má krivky a krásne krivky. Čiže zrazu som, že vždy za mňa povie, že vy ste iná, ale iná je dobrá, lebo iná je zapamätateľná. A čo je pre mňa najdôležitejšie, aby si ma ľudia pamätali. Jasné. Inak všimla som si, že aj ja občas už na fotkách začínam nejak automaticky používať ten... Som si spomínam na teba, že... Áno, ale to je skvelé. To je jednoducho... To už potom nezaprieš. Keď už to raz pocítiš, tak to už nedáš len tak. To už je súčasť teba. Áno. Mojou ďalšou otázkou je, že či podľa teba pomáha burlesk ženám, ale keďže ja sama som odpovedala, ale teda pomáha? No, vždy odídu sebavedomejšie. A nechcú odísť častokrát. To asi hovorí samo za seba, lebo ja mám ženy na kurzoch, ktoré ku mne chodia už 5 rokov asi a stále prinášajú kamošky. Áno. Hej, to je perfektné. Čiže buď im to zdvihne sebavedomie, alebo zistia, ako majú naozaj tú svoju prirodzenú krásu. Lebo častokrát sa v zrkadle vidíme inak, ako v realite vyzeráme. Lebo my same sme najkritickejšie k tomu, čo vidíme same k sebe. Sme veľmi zlé častokrát. Čiže určite to má veľmi veľa benefitov. Môžu prísť aj dámy, alebo chodia aj dámy, ktoré len si chcú spestriť dlhoročné vzťahy. Si vítaná, nech sa páči. Hej, čiže sú tam akože rôzne veci, že kvôli čomu ženy chodia. Jednak si myslím, že aj ty dostávaš asi reakcie od žien a jednak to asi aj sama vidíš na nich, určite. Že? Aj na tebe to bolo vidno, keď si prišla v leginách a v tričku ako 1. hodinu. No, neboli to úplne leginy, ale čo to bolo? Také, myslím, že to boli nejaké vyššie nohavičky a tričko. Nie. Leginy a tričko mala iná baba na kurze. Hej, ale tiež si nebola, že... Tak jasné, že som sa strašne hambila. Čiže, ale už teraz
už je to akože veľký posun. A je to jednak, že ja to cítim a keď som to ako keby ja začala cítiť, tak zrazu aj ty si mi to povedala, že to je asi vlastne je to z toho vyžarovania. No. Presne tak. No, pamätám si tú prvú hodinu a teda bola som dosť v strese. Rozmýšľala som veľmi, že či idem, alebo sa odhlasím odtiaľ, alebo... Ale nevydesila som ťa, keď si už prišla potom. Už to bolo v poriadku, práve, že hej? ty si ma zachránila v tom celom. Dobre. Že tvoj prístup bol taký, že pri nej sa cítim proste, takže môžem. No, akože môžeš, hej. To my sa snažíme vždy vytvoriť akože to bezpečný priestor pre tie dámy, ktoré prídu. A veľa žien, báb, mne písalo ako reakcie, že by veľmi chceli, ale že sa boja. A čo? Čo by si im odporúčila? Mňa to hrozne fascinuje, že čo, ale že čoho sa hambíš, lebo ja ťa nenútim oblieť sa nejako. No. Vždy je to výber odevu na tej dáme, ktorá príde. Čiže keď prídeš, opakujem, v leginách a v tričku, alebo v nejakom veľkom tričku, oversize, len si ho tu zopneš nejakým opaskom, stále to v poriadku, že ja nenútim do ničoho. My nenútime do ničoho. Ja si myslím, že samých seba, vieš, sa hambia. Častokrát potom sú tie dámy viac vyzlečené ako ja. Áno, inak to je pravda. Lebo ja viem presne, že čo tomu môjmu telu svedčí. Ja viem, že keď sa potrebujem 4 hodiny hýbať, tak sa nedám do čipkovaného spodného niečoho, lebo proste nie. Môj komfort je veľmi dôležitý a potrebujem akože byť pohyblivá. Čiže nedotýkame sa nikoho, nedotýkate sa vy nejako, jedine sa pekne hmírite, tvárite a občas sa aj niečo naučíte, lebo to od vás chcem a vyžadujem. Veď ja im to píšem. Ja to vždy takto presne odovzdám, že tam naozaj nie je sa čo bať. Takže ja verím, že sa odhodlajú. No a, ale chce to čas, akože nikdy nikoho do toho netreba nútiť, lebo zbytočne ich vystrašiť. Že to každá žena pocíti, že teraz je ten čas, ale je to aj pre mužov, len muži sa boja. Akože burlesk má aj tú mužskú odnož, čo sa volá burlesk. Aha. Čiže burlesk robia aj muži a je to úžasné, sú skvelí performéri, ale teda u nás to ešte nemáme. Nemáme, lebo ale čas, iba to chce čas. Ale na našu hodinu by nemohol prísť muž, hej? Na vašu hodinu záležal by, aký by to bol muž. Aha, tak ja som si myslela, že to je naozaj iba pre ženy. Ale môže to byť úplne s veľkou láskou muž, ktorý sa vlastne cíti, že je žena a je to úplne v poriadku. A je možno v nejakom práve procese, čiže my vôbec nemáme žiadne zábrany voči nikomu a ničomu. Práve, že ten bezpečný priestor, to, že my máme otvorené srdcia a celá tá komunita sa spája, to je iný svet. Je to tam veľmi cítiť, musím povedať. A pomáha podľa teba burlesk aj vzťahom? Akože myslíš partnerským? Partnerským. Lebo ja musím povedať, že v mojom, ani nie, že pomohol, ale že ho tak oživil. Lebo ja som začala robiť to je takto verejne to priznám. Fíha, to ideš takto povedať? Ale nie, proste som, vždy keď som prišla z hodiny, som bola strašne nadšená a chcela som tú choreografiu ukázať partnerovi. Aha. A bolo to proste akože skvelé. Že no naozaj... ja vidím na tých hodinách, že ženy sa vždy tak akože odfotia v tom zrkadle a pošlu to niekomu, neviem komu, slobodne, veď hoci komu to môžeš poslať. Viem, že akože také tie mancovačky pred zrkadlom, aj to je super. Častokrát, že nevyzlečím sa po hodine, lebo idem za niekým. Aj toto funguje. Aj to, a aj toto, že ukážeš teda tú choreografiu alebo skúšaš si to na partnerovi. Čo už s tým robíš, je na teba. No ale akože menej sa pred ním hanbím a to, že vlastne dostaneš tú príležitosť sa takto obliecť a zrazu tak prídeš domov, tak on je akože rád. No tak bodaj by rád. Takže si myslím, že to akože trošku tak oživí aj ten vzťah. Tak ja vždy hovorím, akože partnerom nemáte za čo, aj na budúce. Nejaké tantiemy si asi budem pýtať, alebo ja už neviem, čo z toho. Akože... No, ja si myslím, že by to bolo zaslúbenie. A tie problémy, aké sú v podstate tie najväčšie problémy žien na kurzoch podľa teba? Že čo tam vidíš? Že akože sa hanbia, alebo sa nechcú dotýkať, alebo... To, že podľa mňa sme tak všetci pokrivení nejakým ideálom krásy. Ideál krásy tu vždy bol, vždy tu bude, je to úplne v poriadku. A čo je ideál krásy? To je dobrá otázka. No. Ideál krásy je niečo vyfabulované spoločnosťou a všetci sa chceme k tomu dostať. Až pokým nezistíme, že tá naša krása a tá naša inakosť je dôležitejšia. Ty si hovorila, prepáč, sama v jednom podcaste, že ako by to vyzeralo, keby sme všetci alebo všetky rovnaké. No a ja som si to predstavila, presne, a nikdy som si to neuvedomila, že to je hrozné. No. Že keby všetci chlapi vyzerali, že úplne rovnako a všetky ženy,
Tak by to bolo strašne jednak nudné. Predstav, že ideš po ulici a sama Kim Kardashian. No nedrbne ťa, no mňa, hej. No áno, no ale akože o čom by to bolo celý ten svet, že vlastne tá inakosť je naozaj nádherná a veľmi vzácna. Častokrát, keď si to uvedomuješ, tak na tom druhom partnerovi alebo partnerke ťa nezaujme vždy iba ten obal. Že častokrát, akože napríklad u mňa je to, že mňa teda môj muž zbalil na to, že je extrémne inteligentný. A čo ja milujem inteligenciu, akože to bolo najviac, že čo som sa mohla opýtať z hociakej sféry, od chémie cez vesmír po kvety, vždy mi vedel odpovedať. Čiže to bolo to, čo mňa napríklad akože že fascinovalo a na toto som sa ja namotala. Okrem toho, že dvojmetrový má krásne veľké ramena, je super, ale nebolo to primárne. Častokrát sa ti páči práve ten nedostatok, iný prípad, že no ale on má alebo ona má niečo také čudné. A vlastne to čudné je to, čo sa ti zapáči na tom. Áno, je to iné a to pekné. To iné. Tá inakosť je to, čo nás priťahuje. Či? Áno, môžem sa mýliť, môžeme to... Ja si myslím, že určite. Tak predstavme si to, vieš, keby je na svete vlastne ten typ chlapa, ktorý sa ti nepáči, no tak s kým potom budeš, keby je iba ten jeden typ? No. Ináč. Lebo mne sa veľa vecí nepáči. No. Ale správania. To je ako, že keď vnímam takto správanie tých mužov, tak si hovorím, že ja až by som bola asi sama. No a teda na tých kurzoch... No, áno, takže vrátim sa k tomu. Čiže čo tam vlastne, že s čím prídu ženy? To bola tá otázka. Čiže ad jedna to, že sa necítia krásne, že sa necítia ženské, čo je pre mňa fascinujúce, pretože každá žena je ženská. Nemôžeš byť neženská, to jednoducho nejde. Môžeš to mať nejako potlačené, lebo práca, lebo spoločnosť, lebo si v nejakej takej societe, kde jednoducho potrebuješ sa viacej presadiť, chápem, ale že nie som ženská, vždy si ženská. Takže to je napríklad ďalšia vec. Takže hľadajú ženskosť, hľadajú sebavedomie a jednoducho sa častokrát, že len chcem vyskúšať niečo nové, lebo teraz je to ten vek, ten čas, kedy môžem skúšať. Áno. Lebo ja som mala napríklad osobne, keď som prišla najväčší problém s chôdzou pred všetkými a s tým si nás rovno teda zabila na prvej hodine, kedy vlastne sa najviac hanbíš. Takže viem, že môj najväčší problém bol, že som sa hanbila, ale presne, jak som uvidela tú rôznorodosť tých žien a že sme naozaj všetky iné, ale naozaj na každej jednej bolo niečo, čo sa mi akože páčilo, niečo z nej vyžarovalo. Tak som si vravela, že veď ako není sa ani až tak ani čoho hanbiť. Že... Len ty už máš tú peknú optiku, že ty už vidíš tie krásy tej jedinečnosti, ale stále je tu väčšina spoločnosti, ktorá nemá túto optiku a keď nespĺňaš určité štandardy, to je jedno, že môžeš byť úžasná, skvelá, mať nádherné oči, perfektný zadok, krásny hlas alebo čokoľvek, nespĺňaš tie štandardy, tak ich to nezaujíma. A už oni ťa vnímajú iba ako celok. Nie ako tie jednotlivé kúsky tej skladačky. A myslíš si, že sa to už mení? Trošku v tej spoločnosti? Ešte nie. Myslíš si, že nie? Ešte je to veľmi... Ešte tá spoločnosť má ešte veľkú prevahu. Vieš čo, ja sa normálne až stretávam aj na tréningoch napríklad s tým, že ženy vyslovene sa nechcú na sa pozrieť do zrkadla. Že ideme robiť nejaký cvik a oni mi povedia, že ja sa na seba hanbím pozerať. No. A ja až niekedy ani neviem, čo im mám povedať, vieš, že akože... Lebo keď im poviem, že si krásna, oni tomu akože neveria. Alebo... Vieš čo, ale ja keď chodím do fitka a chodím tam teda akože ráno, ja trpím každé ráno, lebo rána sú najhoršie časti môjho dňa. A tiež akože idem nenamalovaná, lebo tak nechce sa mi malovať, keď viem, že sa spotím. Príde mi to akože nepraktické. S nejakým culíkom vo vlasoch ja nosím oversize trička, lebo ja to milujem, nepotrebujem byť akože ešte zviazaná, lebo akože v niečom obtiahnutom. A tiež akože keby si mi povedala vtedy, že si krásna, tak ti poviem, že blázniš. Je ráno, existujem, môžem byť milá, ale ani to nie, lebo je ráno a trpím. Ale že je to veľmi akože tenká hranica, že kedy tie ženy uveria tomu, keď im to povieš, že si krásna. Jasné, ale akože tak prirodzene, že až to tak nemajú radi. Že neviem, prečo tie ženy, alebo my máme takú tendenciu ženy byť na seba tak tvrdé, vieš, a nemať sa naozaj častokrát radi. Lebo sme neboli k tomu vychovávané. Vieš, bolo, že si chlapec, si musíš byť silný, musíš vedieť zarobiť,
budeš mať veľké auto, toto ti je predkladané ako chlapcovi. Čiže kde sú tie emócie u mužov? Nemôžeš plakať, chlapi neplačú. Áno. Čiže ako keby už od detstva vychovávame tie deti v niečom. Ty si dievčatko, bábiky, budeš mamička, kočiky, rúžové šatičky, ja milujem rúžovú. Niečo. Tiež nie si vychovávané, že budeš silná manažérka nadnárodnej spoločnosti. Budeš krásna a sebavedomá vo svojej jedinečnosti. To ti rodič nepovie. To ti stará mama nepovie. Lebo ani oni tak ale nie sú, alebo neboli vychovávané. To mi teda nepovedali. Ani mne toto nikto nepovedal, že budeš manažérka v nadnárodnej. Ale tak fabulujem teraz, samozrejme. Jasné, lebo vieš, čo som si včera uvedomila, ako som sa chystala na tento podcast, tak najprv, že príde ku mne Vivi, takže mala by som upratať a začala som, vieš, že čo keď pôjde na záchod a uvidí to špinavé zrkadlo a blablabla. A potom mi vlastne dopolo, ale to, akože to sú moje myšlienkové pochody, to je jedno, kto by došiel, hej, že teraz nechcem ťa nejako osobne toto uraziť. Ale to ma vôbec neurážaš, ale to je vidno, že možno už aj ja sa prepáčte, musím inak si sadnúť, že ma možno poznáš, lebo všetky baby, ktoré ma poznajú, vedia, že ja upratam každý ten boží deň. A to neviem. Ja jednoducho... ale pre mňa je to, že relax. Že ja milujem upratovať a vtedy to je jediná činnosť, pri ktorej vypnem. Čiže ja každé ráno vysávam. To je jedno, či je 7 hodín alebo 8 hodín. Chudáci susedia. Vieš čo, ale mám malý byt, tu sa rýchlo povysáva. Musí byť povysávané, vieš, musí byť kúpeľka typto. Ale to je, že moja nejaká obsesia, čiže to mi iba tak napadlo, že... No a ja som si to tak ďalej hodnotila, že vlastne som si vravela, že akože môže, samozrejme, že nemusíš, ale že vyhodnotiť, že sa neviem treba postarať o tú domácnosť, hej, keď je tu bordel. Ale akože, že to, no a to sú presne tie tlaky tých žien, to bola akože jedna vec. Potom som si vravela, že musím sa nachystať na ten podcast, hej, teraz čo keď sa budem pýtať ako nejaké blbosti, alebo ja neviem, nebudem vedieť čo, tak tým pádom ako keby som mala pocit, že teraz je tam tlak aj na tú prácu, že by dokonala aj v tom. Potom, že čo si idem teraz obliec, vieš, takže vlastne akože ešte aj vyzerať. No a tak som si, ale ja som to akože samozrejme dala všetko preč, ale povedala som si, že koľko je na nás žien niekedy tlaku, vieš, aj tá domácnosť, aj vyzerať, aj práca, aj deti, aj všetko proste strašne veľa ako keby. No. Lebo keď prídeš, nepovieš si, že muž to tu možno nezvláda. Tak sem, keď som prišla, tak to vôbec nepadlo táto myšlienka, že tu niekto niečo nezvláda. Pozor. Čiže to je prvá dôležitá informácia. A ja by som si to povedala aj o mužovi, keby to tak bolo. Hej, že je to... To je jedno, že si muž. Alebo či si Jasne, žena. no mne je. Ale že niekedy... musíš sa vedieť postarať sám o seba. Akože, kde sme, čo sme. Ale mrzí ma, že boli takéto nejaké tlaky. Že a to nejako není tebou. Hej. A ja zase viem, že sú to len myšlienky, ktoré mi chodia. Len som si skôr tak uvedomila, že proste, jak tie ženy sme niekedy ako keby tak... trošku. No nemáme to jednoduché. To si môžeme povedať na rovinu, že nemáme to jednoduché. Ale my si zároveň aj tie tlaky potom robíme sami. Že môžeme si za to, že? Že ako som si ich vlastne spravila ja včera. Že teraz musím aj toto, aj hento, potom zrazu si v časovom tlaku, hej, nestiaš. Vieš, ja mám takýto tlak, keď má prísť svokra. Vidíš? No. Ale aj mama. Mama je veľmi, ona je, že úplne, že punktlich všetko. Ano. To musí akože... A možno si to ťahnem z toho detstva, z toho detského bytu, alebo teda rodinného, že u nás bolo vždy všetko tip-top. Ale keď takto majú prísť oni dve, tak to áno, to už môj muž vie, máme upratovací deň. Príde návšteva. Je mi to jasné. Myslíš, že okna poumývať, záclony povešať, vieš, akože všetko. Vieš, nie, to je v poriadku. Ale tiež si to robím, že sama, lebo chcem, aby videli, že zvládam to. Ale áno, čo je ale však je to byt, ja tu žijem. Nemôže tu byť non-stop, dokonale, vyleštené všetko, lebo však tu žiješ. No tak keď prídeš z práce unavená, ale až čo, aby som aj umiela dlášku. No presne. Tak blázniš. Tak som si to tak včera tak pekne uvedomila, že možno my ženy si dávajme menej tlaku. Sáme na seba. To by bolo skvelé. Že nevadí to, keď občas neumieš, nevadí to. Alebo môžeme ten tlak delegovať. Áno. Napríklad na tých mužov. Alebo na partnerov, celkovo tak poviem. To už je jedno, s kým žijeme. Ale na toho partnera v tej domácnosti. A vy to máte rozložené? Určite. Že teda ja neznášam kuchyňu a varenie. Takže ste sa akože našli v tom, to ja fakt, že robím len, keď je to, že najvyšší stav núdze. Vtedy to urobím, lebo ja viem perfektne variť, piec aj kváskovať. A hrozne to nemám rada. Čiže
keď je to nutnosť, tak to urobím. Inak kuchyňa je jeho teritorium, je úžasný kuchár, perfektný je v tomto. Aj mi to viacej chutí, keď mi to niekto naverí. Jasné. Hej, a ja milujem zase upratovať. A vôbec mi to nevadí. A myslím si, že ak ten partner chce mať doma pokoj a takú tú šťastnú ženu. A ja keď chcem mať pokoj, tak nechám variť. Ale že myslím, že aj on v jeho záujme bude pomôcť tej žene. Ale určite, podľa mňa, akože my máme taký veľmi pekný vykomunikovaný vzťah s tým, že aj ja pôsobím v tejto oblasti a aj v tejto, ja hovorím, svojej bubline sociálnej, kde on je neoddeliteľnou súčasťou, že chápe, že to nie je, že ja a on je pán, alebo že on a ja som pani. Vieš, že jasné. to tak vôbec nefunguje. Chodí on vlastne na tvoje vystúpenie? Na všetky. A nemáš väčší stres, keď tam je? Či máš väčšiu podporu práve? Že? Vieš čo, on je taký môj, že dobrý kritik, objektívny. To je skvelé niekoho takého mať vždy pri sebe. On vždy akože si niečo všimne. A vždy mi to s láskou povie, aby som... A je to na mňa, ako to pojmem, hej, túto kritiku. A nemám z toho nejaký špeciálny stres. Viac mám stres, keď je to, že cieľne, že komunitná udalosť. To sú takto, že moje žiačky a komunita, ktorí ťa proste poznajú a očakávajú od teba niečo, nejaký štandard. A ty ho nesmieš akože podliesť. Nikdy sa to nestalo, ani sa to dúfam nestane, ale vtedy mám najväčší tlak, lebo vtedy chceš byť až tu. Že chcem byť ten najsuper na celom svete, že proste prišli moje baby, že chcem im ukázať, jak sa to robí, hej. A to mám stres. Viem si to predstaviť, tak v rámci tej branži je to trošku také, že podobné. Keď sú tam cudzí ľudia, tak mi to je jedno. Akože, nie je mi to jedno, ale nie je to také, že to sú moje baby. Že potrebujem to mať, že super. Dobre, vieš čo, presuňme sa ešte k celej tej téme, že body positivity, dobre to nazývam. Je to nejaký, je to projekt, alebo čo to je? Teda, alebo čo to predstavuje? Samo o sebe body positivity je sociálne hnutie, ktoré vzniklo v 13. storočí. Čiže nie je to niečo, čo si vymyslela, bodka. A ja keď som s tým ale začínala, tak na Slovensku toto slovíčko body positivity neexistovalo. Respektíve nikto nevedel, čo to je. Teraz už je to horda, čo je fajn, lebo sa o tejto téme začalo rozprávať. A môžeme si to nejako preložiť? Je to pozitívny vzťah k vlastnému telu. Je to sociálne hnutie, ktoré vraví, alebo ktoré nazerá na tela, na hodnotu človeka. Nie podľa toho, ako vyzeráš, nie podľa toho, či máš fyzické danosti, farbu pleti, aké máš pohlavie, akú máš vieru. Jednoducho to nás nezaujíma, lebo to nie si ty. Ten vonkajšok, mňa zaujíma to, čo máš tu vnútri. Je to hnutie, ktoré vraví alebo učí o tom, aby sme sa k sebe správali slušne a s láskou, aj my sami k sebe, k svojmu telu. A aby sme sa naučili mať radi nedostatky, ktoré nevieme zmeniť. Že to, že ja nebudem dvojmetrová vysoká baba, tak to je v poriadku. Mojich 1,65 m s privretými očami je úplne v poriadku a treba sa to iba naučiť mať rád. Nie je to vôbec nič náročné. Ale pozor, ak na sebe niečo viem a chcem zmeniť, tak budem čo robiť? Makať. Nie je to, že sedím na gauči, prosím vás, s vyloženými nohami, ak tu sa veľmi dobre sedí. Mám pocit, že by som mala akože tak viac inak, akože krajšie sedieť, ale no dobre, veď čo. Čiže je to, že pracuješ na sebe, zdravo sa správaš tomu svojmu telu. Nemusíme byť teraz všetci kulturisti. To nikto nechce. Ale je to o tom prístupe, že pôjdeš sa aspoň prejsť. Alebo jednoducho byť zdravý, lebo my chceme byť funkční a zdraví. To o tom je to body positivity. Mám tu presne k tomu napísané, že nie je to výhovorka, že netreba, akože áno, že áno, tak mám sa mať rád, no tak presne budem tu sedieť a jesť tie čipsy a mám ale sa zas je fajn si vedieť dopriať. Áno, že môžeme mať rôzne obdobia, také akože depresívne to nazvime, kedy nemáš emóciu, nevládzeš, necítiš sa, máš nechuť, je to v poriadku mať aj takéto obdobie. Nerobme na seba teraz tlak, hej? Ale presne nebudem tu iba sedieť a hovoriť, že ja som body pozitív, ja nič nemusím. No nie, to není body pozitív. A to je podľa mňa problém, ktorý sa v dnešnej dobe deje, že sa za tento hashtag, ktorý sa spopularizoval, skrývajú veci alebo označujú sa ním veci, ktoré nepatria do tejto kategórie a preto sú ľudia zmetení a preto hejtujú hnutie body pozitív, bez toho, aby vedeli, o čo to ide, lebo my iba papáme to, čo nám šíria médiá. Áno, a nepremýšľame častokrát.
Preto vzniklo aj taký akože opozície, že body neutrality. Aj to je veľmi zaujímavé. A to je iné v čom? To je iné v tom, že nemusíš sa mať rád, že neučíme ťa mať sa rád ako pozitívne, ale jednoducho že žiť, ak to dobre teraz poviem, ako keby, že byť v súlade sama so sebou. Že nejde o to, že nemusíš sa mať teraz, nemusíš sa naučiť mať rád túto nohu. Alebo že na silu, akože sa nejako učiť. To je jednoducho, že je to v poriadku, teraz som. Rozumiem. No a v podstate... A ešte, prepáč, ja sa strašne ospravedlňujem, Nie, ale kľudne. netýka sa to iba žien a vonkoncom nemoletných žien. To je veľký takisto omyl, týka sa to aj mužov. Lebo aj muži na sebe nemajú radi. Môžu byť malí, môžu byť malomaskulínni, môžu mať málo vlasov, plešinky, hocičo. Čiže lebo to body pozitív je presne, že mňa môže trápiť akákoľvek maličkosť na mojom tele. Nie iba váha. Áno, poznám ženy, ktoré vyzerajú tip-top božsky a chodia za mnou, že ja mám tučné kolená, čo mám robiť? Hej, perfektné. Kolená sú skvelé. To je... Takže áno, nie je to určite... Ale pre ňu je to ten najväčší problém, ktorý má. No to je. No, tučné koleno? Áno. A čo sa dá cvičiť na tučné koleno? Neviem, vravela som je, že vieš čo, tam až si to už musíš dať len odsať. Nie, akože robím si dnes srandu, ale samozrejme, chcela som tým len povedať, že naozaj to trápi aj ženy, ktoré vyzerajú bohyne. Proste na... Áno. No, na ktoré by ste nikdy nepovedala. A to sa vraciame k tomu krásnemu, čo si povedala na začiatku, že si to nesieme z detstva. No. Lebo mama, alebo táto, alebo škole, alebo niekto ti hovoril niečo. No a ako sa, to je taká otázka, ako sa mať rada, ako sa mať rád? Vieš čo, keby som vedela odpoveď, tak som že multimilionárka a žijem niekde podľa mňa na nejakej Ibize, alebo na nejakom inom, neviem, vôbec ma nenapadá nejaký fancy šmency ostrov. A to je cesta. No. Neexistuje návod a na každého platí niečo úplne iné. Čiže je to podľa mňa, že treba začať od toho, že si povie, že stačí, už nechcem sa nemať rád, už nechcem mať tie zlé dni, kedy sa doslova nenávidím. To je ako podľa mňa, že prvá vec, že uvedomiť si, že stačí. Už toho bolo dosť, už bolo dosť negatívnych vecí a potom postupne nájsť niečo pekné na sebe. Vyzdvihnúť to, že to je na mne pekné. A uvedomiť si tú sebahodnotu. Že keď mi niekto povie, že joj, ale ty máš škaredé vlasy. No kámo, nemám škaredé vlasy. Vymýšľam, hej, teraz. A presne, začať s tou sebahodnotou. A pomalinky, to je beh na dlhé trate. Ja ti môžem dať tú pomocnú ruku, ale stále je to tvoja práca na tebe. To ja neurobím zázrak. A potom pomalinky, postupne, okrem toho, že zmenšíš okruh ľudí, ktorí nepatria do tvojho sveta, lebo už ich tam nechceš mať, nekorešpondujú s tým, čo chceš ty dokázať, že už nejsme tú kamošku, ktorá mi furt hovorí, že to ako vyzeráš. Toto si fakt obliekla? No, obliekla som si. Nechcem ju mať, lebo očividne to asi nebude taká dobrá kamoška. A väčšinou to je aj tak len jej nejaký vnútorný problém? Presne tak. Čiže odstrániť takýchto ľudí, pozor na sociálne siete, tiež si to treba trošku povymazávať, trošku popremýšľať, že čo naozaj je dobré tam mať, čo naozaj chcem vidieť a sledovať. A postupne ideš, hľadaš, robíš na sebe, snažíš sa, možno si môžeš zajsť do fitka, alebo naopak sú dámy, ktoré nevedia pribrať. Áno. Čiže nájdem si nejakého naozaj že relevantného nutričného poradcu, príklad. Alebo sú dámy, ktoré že absolútne nevedia schudnúť. Ja viem, že sa vraciam k tej váhe, ale to je to najčastejšie, čo všetkých trápi. Tak opäť zájdem za lekárom. Nekúpim si ženský magazín a nebudem si listovať diety. Hej, tu je, že maj sa rada taká, aká si, otočíš 3 tipy, ako schudnúť do leta. No kámo, niekde je chyba. Hej? To tiež neviem, či je správne. Čiže je to obrovský beh na dlhé tráte. Mne veľmi pomohlo aj to, čo si povedala, že prijať, čo neviem zmeniť. Trebárs, to, ako mám nastavené bedrové kosti a šírku pánvy, to nezmením. No, hej? Ako to chceš zmeniť? Povedz tak mi. možno sa to už aj nejako dá. Ale áno, nie. Ale ako ani to meniť nechcem, to príjmem. Ale napríklad to, že chcem mať viacej, vyšportovaný zadok, zmeniť viem. Ano. A na tom proste pracujem. Ano. A nemusím dosiahnuť. A počas tej cesty ja som si uvedomila, že nemusím dosiahnuť, aby bol najkrajší na svete, to sa ale nedá povedať, čo to vlastne znamená. Ale už len to, že sa menil, zlepšoval, napríklad, hej, teraz keď máme tento príklad, mi dodávalo stále viacej seba dôvery a tej sebalásky. No, ale je to skvelé. No, čiže presne. Že toto mi prišlo ako tá cesta. A ešte, a to si ma inšpirovala aj ty,
že si niekde povedal, že to telo je vlastne dar. Že vníma to telo ako dar, že vlastne kvôli nemu môžeme žiť. No, že vďaka nemu môžeš, v našom prípade, ak budeš chcieť, môžeš mať deti. No. Môžeš pohľadiť partnera, partnerku. Môžeš ísť navštíviť rodičov. Môžeš žiť. Môžeš sa usmievať, môžeš si užívať, môžeš cestovať. Len vďaka tomuto, čo tu teraz máme. Môžeš jesť, vidieť, to všetko ti dáva to telo. A častokrát si to ale uvedomia a ľudia až vtedy, keď o niečo z toho prídu. A to je trošku už veľmi neskoro. No tak teraz, aby si to uvedomili všetci predtým. Ale naozaj, že má tu vďačnosť a vníma to telo ako dar, je tiež podľa mňa veľmi pekný krok k tomu. Začať sa mať akože viacej rád. No, dobre. Tak tu som mala, vidíš, pre teba ešte otázku, že teda všetky teraz ženy sme často na seba náročné, že či to robíš aj ty? Ja som akože, môj najväčší kritik a hejter som ja. Najviac náročný človek na seba som vždy len ja. Čiže áno. Ale zase ja som rada náročná, lebo tým pádom ma to opäť posúva. Akože určite áno, že byť náročná, aby si sa posunula, ale že zase aby z teba nevznikla taká frustrovaná, už nešťastná, bez energie žena. Chápem, to sa snad nestane. Až takto, akože ja som tak, že dobre náročná na seba. Tak asi nie je taký ten extrém, že vždy treba nájsť nejakú tú zlatú strednú cestu podľa mňa vo všetkom, čo robíme, lebo aj prílišné športovanie ti môže ublížiť. No samozrejme. Aj prílišné jedenie koláčov, koláč by som si dala, ti môže ublížiť. Aj prílišné, neviem, niečo. Áno. Čiže tá zlatá stredná cesta podľa mňa je to najlepšie. Ja s prílišným športovaním mám veľmi veľa skúseností a sama som na seba vytvárala tento tlak. Musím a každý deň a čo keď priberiem a do kolečka. Lebo ja som, keď som bola akože malá, tak som mala problémy s váhou a bol tam veľmi veľký tlak okolia. Ako to vyzerá, že nemôžeš proste takáto byť, hej. A odtedy som si to tiež niesla. Že som vlastne stále musela cvičiť. Ešte sme nespomenuli aj s tým, že vlastne sa spájajú aj potom poruchy príjmu potravy. Rôzne tieto mentálne anorexie a iné choroby. Čiže je to veľmi krehká cesta a podľa mňa by sme si mali odniesť to, že my nemáme právo hodnotiť tela a životy ostatných ľudí. Že ja neviem, čo ti môže ublížiť, čím si prešla a čo ti ešte môžem povedať. A vlastne prečo by som ti mala, je to tvoj život. No, ty nevieš, prečo ja som takáto, tak sa správam, tak sa chovám, tak to vyzerám, tiež je za tým obrovský príbeh a je to úplne v poriadku. A dôležité je, že som dnes mohla opäť prísť sem a rozprávať sa s tebou napríklad. A to je presne to, že to telo je funkčné. To je krásne. A myslím, že áno, keď už funkčné nie je, tak už si to každý uvedomí zrejme, že nie je a začne s tým niečo robiť. No. Škoda, že niekedy už akože neskoro, ale tak zase možno lepšie neskoro ako nikdy. Vivi, ty máš toho veľmi veľa, teda aspoň podľa mňa, keď to tak počúvam všetko. Čerpáš niekde energiu naspäť, alebo akože máš taký nejaký zvyk alebo činnosť, ktorá ti to dáva? Ja som rada sama. Že to je akože to paradox toho, že ja som neustále obklopená ľuďmi, či už je to v divadle, či už je to na kurzoch, na rôznych show, moderáciách, hoc kde. Jednoducho vždy sú okolo mňa ľudia. Ja milujem ľudí. To mi vôbec nevadí, ale mám veľmi rada samotu. Aj medituješ napríklad? Alebo teda nazvime to? Môžeme to kľudne nazvať aj meditácia. A nie sme si úplní kamoši, lebo stále neviem odbúrať to, aby mi v hlave nešlo triliarda myšlienok. I keď vždy mi povedali, sústreď sa na dýchanie. No, kokos, akože aj by som sa, ale furt mám tu tie myšlienky v hlave. Vieš čo, ono podľa mňa není cieľom pri meditácii ich úplne odbúrať. Hej, podľa lebo ja tam mám extrémne veľa. Cieľom je si ich nevšímať. Akože nechať skôr, alebo ich prijať. Že sú tam a je mi to jedno. No ale každopádne ani nie tá meditácia, ale to, že som niekde sama. Že to mám akože rada. A častokrát chodievame, je to, že na Slovensku taká oblasť pod Tatrami, kde nie je signál, ale že vôbec tam nie je ani telefónny signál, čiže krásne neexistujem vtedy. A to mám veľmi rada. K tomuto ešte mi vlastne aj smerovala jedna otázka, že vieš si nastaviť napríklad hranice? Že keď už cítiš, že už je toho dosť, že akože vieš povedať nie? Áno. Teraz je práve to obdobie, kedy už cítim, že je toho na mňa veľmi veľa. Keď cítim, že už moje telo, že sa z obyčajnej chrípky neviem vyliečiť 2 týždne, čo asi nie je v poriadku, tak viem, že sa veľmi teším na leto, kedy sú letné prázdniny, divadelné prázdniny,
Čo neznamená, že stále máme robotu. Stále sú šovky, predstavenia, summer weeky a neviem čo všetko možné, ale je toho oveľa menej. A všetky ako keby, že tie veci, ktoré by som mala, alebo som, že a toto, už ne. Že viem si to povedať, ale dlho som to nevedela. Veľmi dlho som to nevedela, či som chcela byť za dobré, každému vyhovieť a doteraz ma trápi, keď niečo odmietnem. Mám takú tú, že bože, to je veľmi neprofesionálne, ako si to mohla No mohla, lebo potom by sa ma to vyradilo na neviem Skončíš koľko. vyčerpaná, bez energie a aj technika. Lebo je veľmi náročné dávať ľuďom a toľkým ľuďom stále energiu. Áno, presne, že ty dávaš veľmi veľa ľuďom energiu, potrebuješ ju niekde aj trošku nabrať naspäť. Vedela by si ísť na týždeň do tmy? Sama? Ja sa bojím tmy. Bojím sa tmy, bojím sa vody. To sú dve veci, ktorých sa bojím hrozne. Vody? Akože nevieš vliesť trebárs do mora? Alebo vleziem do mora len tam, kde dočiahnem a keď iba vidím na dno. Mňa desí ten pocit toho tlaku tej vody, mám pocit, že nedýcham. Hej? Čiže plávať viem, všetko je v poriadku, ale som veľmi akože opatrná. Jazero? Nikdy. Do jazera ani, že keď mi tam hodíš, neviem čo, tam nepôjdem. To máš od mala? Sranda. Tak tma teda by nebola asi tiež pre teba, hej? A tiež nechápem, prečo tmy, ale tma je akože desivá pre mňa. To sú dve také veci, ktoré... A to spíš pri svetle? Či nie? Nie, ale stáva sa mi aj v tomto veku, že niečo ma zobudí. Áno. Nejaký buchot, čo to môže byť, vonku zaštekal pes, hej. A zrazu si poviem, že a teraz by som mohla ísť, čo viem, sa napiť. No, nejdem. Smedná som. No, nejdem. Tma je. Fakt? Tak teraz zobudí muža. Davidko, prosím ťa, smedná som. No, už ho vidím. Ale akože nie je to niečo, s čím neviem pracovať, ale napríklad, keď niekde som v cudzom priestore a napríklad by vypla elektrina, že by bola niečo búrka, tak sa vydesím. Ale nie je to také, že panicky, že teraz sa schulím do klopka a plačem, ale nie je to nutné. Ale viem spať v tme, je to v poriadku. To som tak predstavila, vieš, že čo všetko to ovplyvňuje. No dobre, posledná taká, keby existoval niekde, že billboard alebo niečo, ktoré by videli všetky ženy, čo by si tam dala? Ako nejaký odkaz pre taký najdôležitejší podľa teba pre všetky ženy? Môžeš? Rozmýšľam, že sú dva asi. Prvý by bolo si viac ako odraz v zrkadle. To mám veľmi rada a často to používam. A druhé by asi bolo, ak by som mohla, že uvažovať medzi dvoma, tak by som určite chcela všetkým tam ukázať a povedať, že každá jedna jazva, každá jedna stria, každá jedna znamienka a pH sú dôkazom toho, že žiješ a miluješ. Nezabudni na to. To je krásne. Tak budú dva billboardy vlastne týmto pádom. Vieš čo? Dobre. Lebo asi by som si nevybrala ani ja. Ani medzi jedným, ani medzi druhým. A máš teraz nejaké projekty, ktoré ešte plánuješ? No, veľmi sa teším v rámci tej talk show, že teraz sú prázdniny, teda nič sa nedeje. A teším sa na novú sezónu. Chcela by som ju dostať do najväčšieho povedomia, čo to iba pôjde. A tam máš, prosím ťa, akých ľudí na tej talk show? Ešte vždy si volám 3 hostí, plus máme hudobného hostia, ktorý nás sprevádza celým večerom a svojim krásnym hudobným umením, talentom. A vždy je tam nejaká téma. Takže je to dôveryhodný rozhovor, kedy oni trošku o sebe aj tak povedia viac, než iba sa dočítaš v rôznych médiách. A hostí mám veľmi rôznych, lebo ja som veľmi zvedavá. Čiže napríklad bolo veľmi zaujímavé stretnutie, keď tam bol, že Juraj Benetín, Matúš Valo a Roman Samotný. To bolo veľmi zaujímavé. Ale vôbec ma nezaujímali ich profesie, ale úplne niečo iné. A to bolo pre nich zaujímavé takisto, preto prišli. Jednou z hostí bola aj Liberty Blake Simon. Krásna dáma, úplne nádherná bohyňa. Tak som sa veľmi tešila, že prijala pozvanie a mala som tam autorku knihy, spisovateľku teda, hercov, hudobníkov. Ako keby, že sú tam aj, že pozvem si vždy niekoho takého známeho, že a niečo mi teraz o sebe prezrať. A to ľudí baví, ale bavia ma aj také, že nemusíš byť videný, aby si bol zaujímavý. A to by som chcela naučiť práve tých divákov, že nepotrebuješ ísť iba za hviezdami, áno, ale že je mnoho z nás, ktorí sú zaujímaví, talentovaní, niekam to dotiahli. A to sú ľudia, o ktorých by sme sa mali rozprávať. Áno, ja presne toto tiež si všímam, že keď sa rozprávam s ľuďmi akože bežnými, tak majú za sebou také príbehy niektorí. A to je fascinujúce. A nikto o tom nevie, ale na to tak pozeráš, počúvaš to s otvorenými ústami, že wow. Z čoho všetko si sa dostala. No.
Takže áno, Takže to sa mi toto páči, tá myšlienka. tohto sa veľmi teším a momentálne sa mi podarilo natočiť, akože participovať na jednom seriáli, takže dúfam, že To bolo to v Chorvátsku? áno, dúfam, že to bude pokračovať, nie konkrétne toto, ale že to som zistila, že vlastne sa mi to veľmi páči, tak to hovorím takto do vesmíru. A ono to niekto počuje. Už to tam je zaznamenané, áno. A už sa to iba vráti späť, takže to je perfektné. Keby ťa chceli niekde vidieť, ľudia vystupovať, tak ja kde? najviac teda pôsobím v rámci, keď sme pri tom burlesku, tak v rámci Bratislava Burlesk. Áno. My máme vlastné produkcie, vlastné showky, všetko nájdete na sociálnych sieťach. A okrem toho teda túto talk show, ktorá sa volá Povedz mi. A okrem toho som v Red Cat kabarete, kde ma môžete vidieť či už v činoherných alebo v tanečných postavách, pretože v kabarete musíte vedieť viacero vecí. Nemusíte, ale chcete. A ste tým pádom zaujímavejší. A ešte aj také iné, menšie divadelné produkcie. Čiže všetko je na sociálnych sieťach. A sociálne siete sú? Instagram máš aký? Instagram je Lady Vivian Slovakia, Facebook je takisto ako Lady Vivian. A Takže myslím tam. si, že tam. No dobre, ja som myslím, že vyčerpala všetky moje otázky. Chceš ešte niečo na záver dodať? Alebo si tiež máš pocit, že si povedala k tejto téme? Ja by som chcela poďakovať, že si ma pozvala a že si načerala do tejto témy, lebo stále si myslím, že je treba o nej hovoriť, že je podstatná, že je potrebná, že treba nielen ukazovať ženám, že môžeme byť šťastné také, aké sme, aj mužom taký, aký sme, ale učiť ich, že baví pozitív nie je hashtag, za ktorým sa schovávajú zlé veci. Áno. Len aby trošku premýšľali. Čiže ja ti ďakujem, teším sa. Ja ti veľmi ďakujem, že si pri tomto všetkom našla čas a prišla si. Dobre, no tak ja pevne verím, že sa vidíme na ďalšom burlesku, na ďalšom kurze. A vám ďakujem, že ste pozerali, počúvali do konca a tiež sa vidíme pri nejakej ďalšej časti. Majte sa krásne. Ahojte.